Čas, kedy sme mohli a mali začať prípravy na plánovanú a kontrolovanú degazáciu sibírskeho chochola, uplynul. Povedané slušne, táto možnosť už nie je pre nikoho z nás dostupná. Dovoľte mi vysvetliť. V roku 2025 vstúpila Zem do novej fázy seizmickej aktivity. Boli ste toho svedkami. Pod vplyvom chochola došlo v priebehu jediného týždňa k 2 silným zemetraseniam s magnitúdou nad 7. Najprv udalosť s magnitúdou 7,0 na hranici medzi Aliaškou a Yukonom. Len o 2 dní neskôr zasiahlo zemetrasenie s magnitúdou 7,6 pobrežie Japonska. Nejde o náhodnú zhodu okolností. Tieto udalosti sú indikátormi hlbokých geodynamických procesov, ktoré sú poháňané tlakom vyvíjaným sibírskym chocholom na zemskú kôru.